Som ťa prečítal. Majo. Sa bojím štípať na tie biele. Som mi tam tak pešne položil. Oj, svinia ako letela. Rovno do mňa. Rekord. Aký aut? Máš ako starú loptičku? Ktorá dotrhala na okolie. Majo, tak to som vyhodil. Hej, no išlo. Ja už viem, čo to urobí. Majo! No, ty do snehu. Počkaj, nebudú tak v strete hry. Máš dosť natáčania? Hodinu. A nie 59 sekúnd? Aha, nie, to je hodina. Ondej, choď to zobrať z juhu. Aha, všade snehu. Mám rozdávam s tebou, dobre? Ho! Dobrá! Ja sa bojím zabrať na tých čiarach. Poďme ti pomovať. To je školník hlúpy urobí. A fízli. Kde? Čo? Za koniec. Dobrá. Sviň. Jo? Skoro. Ofran! Nahoď mi ju! Kde je modrá? Neviem, tam ju musia mať. Neodlete na zade. Nemám hu. A tam je. Neháčte o. Neháč, že majú po tebe. Našej poď. Ani po mne! Už nemáme nič. Už nemáme nič, ale Jaj! máme si sťahli posledné. Pri tebe z toho smradu. Moc teplý si majú. Sviňa. Majú nič, si vidieť teplé. Ty si vidia teplá. Krajom daj. Máš to za kamere? To je z toho smradu a našla zase. A že som udržal, Majo. Ty kaka. To asi smrdíš. Proškolci berú akcie. Teba. No tu už niečo zorná je. Prečo? Koledno som si rozbil. Majú mi zápalku tam. Tam hodíš. Daj zapalku jednu. Áňa! Vafrián, daj sem. Držu mu. Je to v vode. Poznám. Zašla sa. Posa jednu! Hej, modrá. Máži, počkaj, ideme páliť. Mal to ísť na teba. Ideme Martin páliť. Majo, musím s tebou zahrať. Maja, toto je vandalizmus, o chvíľu tu budeme vytrhávať sedačky. Virtuálne. Bude vo vstupnom. Asi Alínov syn. Ten Robo. Nie, ale čo bude v tom? Jaj. DJ. No tak do piči. A nech kokočí. To mne nevral. Vandalizmus! Tak toto je CBA. Kvalita, Majo. Vandalizmus! Boah, kvalita sa mi zapichujú. CBA, cigáni berú akcie. Kurva. Si bohá akcia. Cibulu!
Achab. Cibula má akciu. Nie CB, a to je cibula boha Achab. Už to skús zapáliť. Áno! Nehaj, nech to horí. Von! Nešibrinkuj s tým. Hej, bratn. Fuj, to je smrad. Vandalizmus! Na štadión. My sme zapalili raketu tu na. A zhorela. Poďme. Chlapci, podkúrim. Áno! Boha, to je dobrý dostali. Áno! Božka! Robíme si len, lebo nám je zima. Ty na sviečky? Ej! Jasné. Jasné! Marty, daška. Daj lovničku! Dej, dej. 22 korún. Školní. Také keci. Aj ke... Zabil si. Máš to očistené. Dovedo. Ako farby sa týka. Tak tu máš, no. Daj, čo. Idem to chytiť. Dajú 500 korún. No za čo? Za to, že som hodil sneh na hrísko? A toto som ja teraz nehádal? Vyznite odtiaľ to. Vypni to!